Inštitút pre verejné otázky vydáva publikáciu Kto hrá ruskú roletu na Slovensku? Táto publikácia okrem iného obsahuje aj kvantitatívnu analýzu slovenského Facebooku, a to konkrétne analýzu príspevkov na 10 stránkach prorusky orientovaných aktérov. Sledované obdobie bolo 2,5 ročné od augusta 2018 do konca januára 2021. A my sme na týchto stránkach v ich príspevkoch hľadali tie, ktoré obsahujú nejaké kľúčové slovo súvisiace s Ruskom. Celkový počet nájdených príspevkov o Rusku bol 1090 za toto obdobie na všetkých stránkach. Najviac príspevkov o Rusku publikoval Luboš Blaha, vyše 500, a na zvyšných 9 stránkach bol ten počet takmer 600. Z hľadiska obsahu nenašli sme ani jeden príspevok, ktorý by vyjadroval kritiku ruského režimu alebo spochybnenie krokov ruskej politiky. Väčšina príspevkov vyjadrovala pozitívny vzťah Rusku, bola to nejaká chvála alebo vďaka Rusku, prípadne obhajoba Ruska voči jeho kritikom, alebo bolo Rusko brané ako vzor alebo inšpirácia pre nás. Zaujímavé zistenie je také, že vo veľa príspevkoch so zmienkou o Rusku, bolo to takmer až polovica príspevkov, bolo zároveň spomenuté aj NATO alebo Spojené štáty americké, hej, ako nejaký super Ruska. Častokrát ten príspevok bol s kritikou USA alebo NATO, a okrem tejto kritiky bolo tam spomenuté z nejakých dôvodov aj Rusko. Okrem analýzy počtu príspevkov a ich vývoja v čase sme analyzovali aj interakcie na tieto príspevky, to znamená, ako publikum reagovalo na tieto posty, ako ich ľudia lajkovali, zdieľali alebo komentovali. Celkové číslo v interakcii na príspevky so zmienkou o Rusku na všetkých stránkach je 3 milióny a zvyšné príspevky bez zmienkou o Rusku majú celkový počet interakcií 15,5 milióna. V publikácii sú podrobne rozpísané aj tabuľky podľa jednotlivých týchto aktérov, týchto stránok, aký je pomer interakcií na jeden článok so zmienkou o Rusku a bez zmienky o Rusku. Zaujímavé zistenie však je také, že počet interakcií, priemerný počet interakcií na jeden príspevok na tých najúspešnejších stránkach s najväčším počtom publika v poslednom období výrazne rastie. A to v druhej vlne pandémie tie najúspešnejšie stránky dosahujú mimoriadny rast interakcií publika. Z hľadiska interakcií na jednotlivé príspevky pre účely tejto analýzy sme spravili aj taký rebríček poradie správ od tých najviac úspešných s najväčším počtom interakcií po tie najmenej úspešné na každej z jednotlivých stránok. A v publikácii uvádzame podrobne, že čo tieto úspešné príspevky obsahujú, ako majú tému. Tie neúspešnejšie príspevky sú bez témy Ruska, ale uvádzame tam aj na akých miestach tohto rebríčka sa vyskytujú správy so zmienkou Rusku, a ktoré tu konkrétne sú, a prednáša to pomerne zaujímavé čítanie.